Drahí priatelia, je čas na upokojenie sa, je čas na oslavy, ale je čas aj na pripomínanie si udalosti, ktoré sa udiali, odkedy je ľudstvo ľudstvom. Rok, ktorý prichádza, rok 2013, bude pre nás Slovákov osobitne významný, lebo sa nahromadilo veľmi veľa okrúhlych výročí. Hádam to najdôležitejšie je 1150. výročie príchodu bratov zo Solúna, Konštantína a Metoda, neskorších svätých Cyrila a Metoda. Je veľmi zaujímavé a významné a dôležité pre nás, že pri oslavách 1000. výročia príchodu týchto bratov medzi našich predkov založili Maticu slovenskú. Takže v roku 2013 si pripomenieme aj 150. výročie vzniku Matice slovenskej, ktorá väčšinu času ani nefungovala, lebo režimy, ktoré na tomto území vládli, nevždy boli nadšení s činnosťou Matice slovenskej. A pripomíname si aj 20. výročie osamostatnenia sa Slovenska a mnohé iné okrúhle výročie našich vzácnych mužov aj žien, ktoré v roku 2013 oslávime a pripomenieme si. Oslavy je jedna vec a život je druhá vec a ja by som bol veľmi rád, keby sa nám podarilo, aby sme si z tých oslav niečo odniesli. Ani nemyslím nič také hmotné, ale duchovné. Aby v nás zostal pocit, že nie sme tu od včera, že máme svoje dejiny a máme byť na čo hrdí. Keby som mal pohár šampanského v ruke, akože ho nemám, tak by som pripil vám všetkým, ktorí pozeráte na túto televíziu, ale aj tým, ktorí nepozerajú, alebo dôležité veci sa šíria aj neosobne, cez éter, cez ovzdušie. Takže všetko najlepšie. Veľa zdravia a prekonajme krízu, lebo kríza je v našich hlavách a potom budú aj peniaze, aj úsmev, aj láska. To všetko vám želám na začiatku roku 2013.